Nazdar, keďže som Slovák a mrzí ma, že veľa ľudí nevie, ako funguje základné rozdelenie moci, fungovanie parlamentu, vlády alebo súdnictva a iných dôležitých orgánov, a nie nemyslím tých ako pečeň alebo srdce. A keďže o to viacej ma mrzí, že práve takíto ľudia volia, som sa rozhodol natočiť aspoň malé a ľahké naučné video o fungovaní a kompetenciách samotných štruktúr. Ako prvá je zákonodárna moc, inak povedané Národná rada Slovenskej republiky alebo parlament. My si teraz opíšeme, čo taký parlament robí, alebo skôr, čo by mal robiť. Parlament určuje normy, napríklad ústavy, zákony, súdne zákony, kontroluje a odvoláva vládu. Je tvorený 150 poslancami, ktorí boli zvolení vo voľbách. Samotné pravidlá parlamentných volieb sú také, že do parlamentu sa dostane každá strana, ktorá dosiahla viac ako 5%, prípadne 7%, ak je to koalícia, ako napríklad v posledných voľbách Slovensko a predtým vo voľbách Progresívne Slovensko. Parlament sa skladá z koalície a opozície. Koalícia je časť parlamentu, ktorá je do najvyššej miery zodpovedná za chod krajiny. Členovia strán sú obsadzovaní do všetkých ministerských kresiel, štátnych tajomníckych kresiel a väčšinou výborov. Víťaz volieb je poverený zostaviť s ostatnými stranami, ktoré sa dostali do parlamentu, koalíciu, a na základe toho sa bude určovať vláda. V podstate to funguje tak, že koalícia musí dosahovať nadpolovičnú väčšinu, čo znamená, že musí mať obsadených minimálne 76 kresiel. Ak sa im náhodou podarí obsadiť 90 kresiel, je to ústavná väčšina. To znamená, že v hodnote 90 hlasov môžete meniť zákon ústavný, ako by pán Harabin povedal. Ostatní členovia strán sa dostávajú do opozície, majú povinnosť kontrolovať koalíciu. Jeden člen opozície sa stáva podpredsedom parlamentu a niektorí sa dostávajú do výborov. Samozrejme, môžu predkladať aj zákony, ale pravdepodobnosť, že sa schvália, je rovnako veľká, ako že Žigmund Pálffy zvesí z klinca korčule a znova sa postaví na extraligový ľad. Spoločne si tak všetci 4 roky hlasujú, hádajú sa, robia si zle, nadávajú si, osočujú sa, pijú v bufetoch a snažia sa prichádzať s dôležitými zákonmi, ako je napríklad prekročenie rýchlosti chôdze a tak ďalej. Druhá v poradí je výkonná moc. Sem patrí vláda, prezident, štátne organizácie, obce, kraje, vúcky. Vláda je tvorená z premiéra, ministrov, štátnych tajomníkov. Každý zákon, ktorý vláda predloží, sa schvaľuje v Národnej rade Slovenskej republiky. Prezident. Keď sa ním stanete, začne vám plynúť 5-ročný mandát a kľudne si môžete kúpiť trebárs pozlatený toaletný papier, pretože za štátne peniažky ako prezident si to určite môžete dovoliť. Každý minister šéfuje svojmu ministerstvu. Tých máme na Slovensku veľmi veľa. Pre mňa najdôležitejší a najvzácnejší človek, ktorý sedí v ministerstvom kresle, je pani Šimkovičová. Ona je prototyp toho, ako má obetavý minister vyzerať. Ďalšia na rade je súdna moc. Treba povedať, že to je moc, ktorá je samostatná a nesúvisí s predošlými dvoma mocami. Alebo by to tak aspoň malo byť. Súdov máme naozaj veľa, veď v podstate ich je aj treba. Máme súdy ako najvyšší, špecializovaný, krajský, okresný, správny súd alebo samostatný súd ústavný. Ako súdy na Slovensku fungujú a ako by mali fungovať, je na samostatné video a preto sa môžeme dohodnúť, že sa k tomu niekedy vrátime, ak o to bude záujem. To bolo pre dnešné video všetko, tak si sadni a snaž sa užiť si to, pochopiť, a ak sa ti náhodou toto video páčilo, kľudne daj like a odber.